Občianske združenie Rubín v spolupráci s obcou a regionálnym úradom verejného zdravotníctva pripravilo pre obyvateľov našej obce Deň zdravia. Možnosť poučiť sa v starostlivosti o zdravie alebo zistiť parametre cholesterolu či tuku využilo množstvo ľudí. V piatok 7. júla sa v priestoroch spoločenskej sály obecného úradu uskutočnil Deň zdravia. Podujatie zorganizovalo občianske združenie Rubín v spolupráci s obcou a regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Záujemcovia o nové informácie z oblasti starostlivosti o zdravie a aktuálneho stavu cholesterolu, krvného tlaku a podobne sa bezplatne mohli zúčastniť prednášok, merania hodnôt alebo masáže. Veľmi nás teší teda, že ľudia prejavili záujem o tieto naše preventívne vyšetrenia, ktoré sú zamerané na prevenciu srdcovo-cievnych ochorení a vôbec ochorení, ktoré sú tie civilizačné novodobé ochorenia ako nadváha, obezita, vysoký krvný tlak, nádorové ochorenie, ochorenia pohybového aparátu. A našim cieľom je teda vyšetriť týchto ľudí, poskytnúť im bezplatné vyšetrenia ako vyšetrenia celkových cholesterol, krvný tlak, puls, či niekto nemá nadváhu alebo či niekto netrpí obezitou. A na základe týchto výsledkov im poskytnúť aj konkrétnu odbornú pomoc, ako by sme mali zmeniť svoj zdravý životný štýl. Mali by si v prvom rade zapamätať taký kód zdravého života, čo to je. To znamená, že aby vedeli, že ten kód zdravého života krvný tlak, aby sme si kontrolovali, ktorý by mal byť 120/80, aby sme nefajčili, aby sme nemali obezitu, aby sme neboli obezní a ten cholesterol, aby sme si udržiavali do 5 celé, nefajčiť a nestresovať sa. Vypočuť si prednášky zamerané na zdravý životný štýl či využiť možnosť masáže na termomasážnej posteli využilo niekoľko desiatok občanov našej obce. Na tom stanovišti tam sa meria krvný tlak, to odmerali mi krvný tlak a teda cholesterol z krvi. A povedali mi, že mám trošku zvýšený, aby som si dával pozor. Doma dosť dodržujeme životosprávu, aj cvičíme, aj, takže nejaké veľké tieto nepotrebujeme, akurát trošku si prekontrolovať, hlavne ten cholesterol a takéto veci. S radosťou som využila túto možnosť od Rubínu prísť na túto akciu Dni zdravia, lebo tak nejako. A tešila som sa, že to bude aj akože na cholesterol, výsledky tie sú, potom na meranie ako tuku a tak ďalej. Len ešte nedávajú ako diabetes, ale dali nám telefónne číslo, že môžeme na tento regionálny ústav zdravia sa prihlásiť. Že je to zadarmo, ale musíme si nahlásiť dopredu. Občianske združenie Rubín má aj masážnú posteľ a masážny límec. Tak kto ešte nebol, tak môže si to vyskúšať. Ja chodím pravidelne na tento masážny límec a je to také pohodové. Súčasťou Dňa zdravia bola aj ponuka zdravších alternatív domácich výrobkov, ktoré využívali zaujímavé kombinácie ingrediencií alebo zdraviu prospešnejšie druhy múk. Išlo o nátierky a rôzne koláčiky, ktoré mohli účastníci Dňa zdravia ochutnať. Dnes máme Deň zdravia, takže vy a sami vidíte, že účasť máme. Predvádza sa tu cholesterón, tu máme. Meria sa tu tlak. Máme tu masážnú posteľ, golier. Máme tu zdravé výrobky. Pomazánky máme viac druhov, máme také zdravšie tie pomazánky. Máme tu koláčiky, ktoré sú so špaldovou múkou. Máme tu mrkvové, cviklové, ovsené. Takže máme tu taký pestrejší výber. No a dúfam, že sa im to tu páči a že budú spokojní ľudia. Dopoludne zamerané na prevenciu a osvetu v oblasti zdravého životného štýlu našlo svojich priaznivcov, ktorým záleží na vlastnom zdraví a jeho zlepšovaní.